Veď ja ju poznám z videnia. Ja vás pozdravujem, som Možanka. Vašou témou bude oblievca ako moderátorka hlavných večerných správ na televízii JOJ. Tak ideme na to, ideme na to. Ja už by som toto nedala na seba. Myslím si, že je to elegantné. Wow, to je mega. Tak to je iné kafe. Nákupné maniačky. Dnes o 15.50 na JOJKE.